Môžeme otvoriť Božie slovo Izaiáša, 40. kapitolu. Chcem sa zdieľať s niečím, čo je také čerstvé vo mne v tieto dni. Nie také prečítam, čo ste ešte nepočuli alebo nečítali. Ale také už ťažko nájsť v Biblii, dúfam, čo si nečítal. Aleluja. Takže prečítame celé od 27. verša, ale kľúčové 29-31, ale budeme od 27. čítať, takže počkáme, nech si všetci nájdú. Izaiáš 40, 27. Určite ten 29., 30., 31. verš, to sú také verše, ktoré určite potrebuješ mať vo svojom zásobníku, potrebuješ mať tieto šípy vo svojom tulci, potrebuješ mať toto pripravené. Toto je obrovský princíp, obrovské povzbudenie v tomto slove. Patrí to k takým určite zásadným zaslúbeniam, ktoré treba uchopiť pri vlastnicích. Takže poďme od 27. verša. Prečo hovoríš Jakob a vravíš Izrael, skrytá je moja cesta pred Hospodinom a moje právo uniká môjmu Bohu. Mnohokrát, alebo nie že mnohokrát, ale niekedy sa dostanú aj veriaci do takej situácie. Mnohokrát toto aj ľudí počuješ vo svete povedať, že kde je Boh, ale niekedy aj veriaci sa dostanú do takého zatienenia a hovoria, že tak ako keby bola skrytá moja cesta pred Hospodinom, ako keby moje právo unikalo môjmu Bohu. Pravdou vždy je, že nič Bohu neuniká, uniká možno tebe, lebo ty si zodpovedný za svoj život, hej. To je povzbudivé, to je realita, proste je to tak. Niekto to berie ako taký náklad, že naložili mi, že ja som zodpovedný za svoj život, ale je to tak. Je to veľmi oslobodzujúce, lebo to znamená, že nie okolnosti, nie temné sily, nie hriech, ale ty máš svoj život vo svojich rukách, ty máš zaslúbenie, že môžeš kráľovať v živote skrze toho jediného, ktorý si ťa zamiloval, skrze Pána Ježiša Krista, môžeš vládnuť, môžeš mať nadvládu nad okolnostiami, nad hriechom, nad túžbami tela, nad všetkými tvojimi nepriateľmi v každej úrovni. Takže tvoje právo neuniká tvojmu Bohu, tvoje právo môže unikať tebe. Lebo tebe bola daná autorita nad všetkou silou nepriateľa. Amen. Autorita v tvojich rukách. Boh tebe dal právo zväzovať, rozväzovať. Takže niekedy sa ľudia pýtajú, prečo právo uniká môjmu Bohu? Nič neuniká tvojmu Bohu. Možno tebe unikajú nejaké veci, ale tým nechceme vojsť pod odsúdenie, ale naopak sa povzbudiť, že môžeš s tým niečo urobiť. Amen. Niekedy, keď sa pýtaš, že Bože, kde si? Bože, kedy s tým niečo urobíš? Tak Boh ti odpovedá z neba, kedy ty s tým niečo urobíš. Amen. Písmo hovorí, že v žalme, že nebesa sú Hospodinové, ale zem dal synom ľudským, synom človeka. Amen. Čiže Boh má v nebi poriadok, hej? Veci sú na poriadku v nebesiach, preto sa tam tešíme, ale synom človeka, to znamená tebe a mne, dal autoritu, dal vládu na zemi. Viete, že hneď, ako Boh stvoril ľudí, dal im mandát vládnuť, panovať, kráľovať, rozmáhať sa, naplniť zem Božou slávou a podmaniť si ju. Čiže je v nás taká DNA podmaňovať veci, vládnuť, panovať nad vecami. Samozrejme, vo svete sa to zvrhlo skrze hriech, táto nadvláda, ale nie o tomto chcem hovoriť, len to chcem povedať, že tvoje právo, tvoj život neuniká tvojmu Bohu, tvoj život je celé v tvojich rukách a to je dobrá správa, lebo ako sme spievali aj v tých chválach dnes, v tých piesňach, že zvíťazil baránok, zvíťazil Pán, je vzkriesený, porazil smrť, porazil peklo, niesol všetky nemoci, všetky bolesti, chudobu, každá kliatba bola zlomená v Ježišovi Kristovi a preto môžeme uplatňovať víťazstvo. Všetci nepriatelia boli porazení a my sme boli vyvýšení v Kristovi Ježišovi, oslávení, posadení nad toto všetko, nad každú okolnosť, kde mu bolo dané meno, nad každé meno a ty si dedičom tohto mena. Amen. Čiže, priatelia, si dedičom tohto mena, ktoré nad každé meno, čiže všetko sa musí podať tomuto menu. Hej. V tomto sa treba upevniť, v tomto sa treba posilniť. Čiže nie je to tak, že
tvoje právo uniklo tvojmu Bohu, že niečo Bohu uniklo, možno tebe niečo uniklo, ale povzbuď sa opanovať veci, ovládnuť veci, povzbuď sa zobrať autoritu, ktorá ti patrí. Ešte raz, čo sa týka zeme, my sme dostali právo, autoritu, my sme dostali moc zväzovať, rozväzovať, ustanovovať veci. Amen. Čiže to neznamená, že zlé veci sa nevedia prihodiť, to neznamená, že nepriateľ nevie zaútočiť, to neznamená, že nepôjdeš cez vodu, cez oheň, ale neutopíš sa. Nepopáliš sa, lebo Pán je s tebou. A nie, že Pán je s tebou, a ľudia povedal, keď je Pán so mnou, prečo sa mi toto deje? Priatelia, Pán je s tebou, ale preto, aby ty si chodil v autorite. Amen. Aby ty si uplatňoval nadvládu. Nie tak pasívne Pán je s nami, ale tak aktívne. Hej. Čiže, povedz, moja cesta nie je skrytá pred Hospodinom. A moje právo neuniká môjmu Bohu. Ja stojím na svojich privilegiách. Na svojom práve. A pokračuje. Či si to nepočul? Či nevieš, že Hospodin je večný Boh, ktorý stvoril končiny zeme, neustáva a neumdlieva. Jeho múdrosť nemožno vystihnúť. A potom ľudia povedia, no veď jasné, Boh je večný, Boh je v nebesiach, on neustáva, on neumdlieva, on je všemohúci, proste je úžasný, ale ja som tu na zemi, hej? Práve preto prišiel Ježiš, práve preto zvíťazil, aby aj ty si mohol vyťaziť tu na zemi. Ale potom je veľmi kľúčové a dôležité, čo hovorí ďalej. Nie, že len večný Boh je v nebesiach, nie len to, že on neustáva, neumdlieva, ale potom je tu niečo o tebe napísané, respektíve o tých, ktorí očakávajú na Hospodina. A my sa dnes budeme povzbudzovať v tom, očakávať na Hospodina, budeme hovoriť, čo to znamená v praktickom živote. Uvidíme, kde nás to zoberie všade, ale poďme prečítať tie mocné zasľúbenia. Ustatému dáva silu a rozhojňuje moc bezvládneho. Vidíš, človek sa vie dostať do stavu ustatosti, vie sa dostať do stavu bezvládnosti, ale Hospodin ho posilňuje. Mládenci ustávajú a slabnú, junáci sa podkyňajú a klesajú, ale tí, čo očakávajú Hospodina, dostávajú alebo nadobúdajú novú silu. Vznášajú sa na krídlach ako orly, bežia a neslabnú, chodia a neustávajú. Amen. Amen. Povedz, bežia a neslabnú. Halelúja. Chodia a neustávajú. To je dobre, nie? Bežia a neslabnú. Halelúja. Bežia a neslabnú. Ináč, toto je jedno z mojich zasľúbení pri behu, hej, keď chodím behať. A keď po prvom kilometri už nevládzem, tak potom niekedy celý beh len toto slovo rozímam. A vidíš, nakoniec to so mňa vyjde. Takže aj na kázni. Čiže, čo? Vážne, prídeš na to, že už nevládzeš a potom sa musíš dostať do bodu, že aj keď bežíš, povieš, neslabnem. Ja očakávam na Hospodina, teraz očakávam na Hospodina. On je mojou silou. Halelúja. A keď nevládzeš, čo urobíš? Pridáš. A Pán sa stane tvojou silou, lebo keby si nepridal vtedy, keď nevládzeš, znamená, že neveríš tomu, že Pán je tvojou silou. Ale keď nevládzeš, povedz, keď nevládzem, pridám. Očakávajúc na Hospodina, že on je mojou silou. Amen. A teraz nehovorím len o behu fyzickom, ale viete, že aj náš život je prirovnaný k behu. Amen. Pavol prirovnáva náš život, že boj som dobojoval, beh som, hej, dobehol, alebo hovorí o svojej službe ako o behu, ktorý beží, hej, aby sme sa každej záťaže zbavili, každého hriechu, hej, aby sme bežali ten beh, ktorý je pred nami. Čiže vidíš, že k behu je prirovnaný náš život. Takže bežať treba, bratia, hej. Dynamicky sa treba hýbať, ale čo chcem povedať, bežia a neslabnú. To je úžasné, bežia a neslabnú. Čiže normálne fakt na svedectvo poviem, to som zakúsil, že keď už nevládzem pri behu, tak si poviem, dobre, nevládzem, to sú prirodzené fyzické síly a teraz idem pridať. A normálne to funguje. A potom, keď už naozaj nevládzem pri 7-8 kilometri, tak potom, neviem, či som to mám prezradiť na seba, bo si budete myslieť, že pastor. Potom už, keď nevládzem naozaj, a toto slovo hovorím, potom už len tak urobím, že niekoľkokrát pri behu a normálne
spomeniem si na to slovo, že vznášajú sa na krídlach ako orli a nová sila príde. Čiže normálne tak som to už niekoľkokrát urobil, ale povedzte, nie o maratóne ti teraz skážem, ale o tvojom behu, o tvojej službe, o tvojom živote. Amen. Normálne som potom začal rozmýšľať, že fúha, keď toto takto funguje, tak potom by som aj na maratóne Keniana mohol prebehnúť, ale vieš, ale ľahko sa staneš preduchovnelým, keď nerozmýšľaš triezvo, ale Boh nám dal ducha zdravej mysle, tak som si hovoril, ľahko to je, keď Pán je mojou silou, hej, ale poviem vám ešte tajomstvo, aby sme ostali triezvi ľudia, Pán je tvojou silou v tom štádiu vývojovom, kde sa nachádzaš. To platí v duchu, to platí aj v tele, hej. Čiže samozrejme, keď zvyknem odbehnúť 10 km, neprebehnem Keniana, hej, ktorý zvykne behať možno 60 km, hej, každý druhý deň, alebo proste a tak ďalej. Čiže treba byť, ľudia sú preduchovneli niekedy, hej, proste zoberú, vypeckujú verše, že za čokoľvek by sme prosili a tak ďalej, že všetko a tak ďalej, čo je pravda, ale vždy tie veci platia v tom bode, v ktorom sa nachádzaš. Amen. Čiže žijeme priamo úmerne tej viere, kde sa nachádzame a v tom bode, kde sa nachádzame. Čiže Pán je mojou silou, ale v tom behu, ktorý bežím, v tom leveli, ktorý bežím. Hej? Takisto Pán je silou tvojho života v tom leveli služby, ktorú máš a ktorej sa pohybuješ. A to isté platí v oblasti financií, v oblasti služby, ale samozrejme môžeš posilovať každú oblasť, duchovnú, fyzickú, duševnú, vzdelávanie, rozvoj, všetko môžeš posilňovať a čím viac posilníš, tým viac Pán bude tvojou silou. Chápeš, hej? Čiže Pán je tvojou silou na tej úrovni, kde sa nachádzaš. Hej? Čiže, no dobre, odbehol som k behu, ale vraciame sa späť. Pravdou je, že môžeš sa dostať do bodu, že bežíš. Samozrejme, pri behu človek niečo zoslabne, ale prepneš a ideš v duchu. Ja v podstate poviem takú vec, som si uvedomil pri tomto behacom zaslúbení, že tu je opísaný život v tele, telesného kresťana a život duchovného kresťana. Je tu opísaný život prirodzeného človeka a život duchovného človeka. Hej. Prirodzený človek je človek, ktorý je bez ducha, človek, ktorý nie je znovu zrodený, ale vieme, že písmo hovorí, že sú aj kresťania, ktorí sú telesní, hej, žijú telom, dušou a nežijú v duchu. A môžeme povedať, že je prirodzený človek, ktorý nemá ducha, je znovu zrodený človek, ktorý žije v tele, v duši. Keď si je v tele, tak jeho život vyzerá ako život telesného človeka, však. Keď nežije vo viere, nežije v duchu. A potom sú duchovní kresťania, alebo sú kresťania, ktorí prepnú do ducha, stotožnia sa s tým, kto sú v Kristovi Ježišovi a vtedy vedia ísť v úplne inej sile, v úplne inej dimenzii života. A preto sme sa aj minule povzbudzovali, že treba sa stotožňovať s novým stvorením, treba sa stotožňovať s novým človekom, treba dať priestor tomu, ktorý žije v nás, lebo to je tajomstvo najväčšie, ktoré Pavol zdieľal, tajomstvo, o ktorom hovoril, nádej slávy, ktorá je nám k dispozícii a tou nádejou slávy je Kristus v nás. Amen. Takže človek vie prepnúť z tela do ducha alebo z prirodzeného života, ktorý človek žije, do duchovného života. Hej? Prepne vtedy, keď prehodí výhybku. Proste to je vec zlomky sekundy, hej. Proste uvedomiť si, stotožniť sa s Kristom, hej. Že už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus, hej. Stotožniť sa s novým stvorením a rozumieť tomu, čo hovorí prvý list Jána 4:17, že aký je on, taký aj my budeme v tomto svete. Tak, dobre, bratia. Chyták, ste obstali v chytáku? Nie, není napísané, že taký budeme, ale že taký my to už sme. Tu a teraz. Amen. Už teraz, tu a teraz sme. Nie, že budeme, ale my už sme. Amen. Všetci sme takí vo svojom duchu, vo svojom vnútornom človeku, ale cieľ je, aby sme takými to boli na vonok. Amen. Duchovný človek nie je ten, kto je v duchu taký ako Kristus, ale ten, ktorý aj na vonok toto žije. Hej? Lebo v duchu aj telesní kresťania sú úplne dokonalí ako Kristus, ale duchovný človek je ten, ktorý toto žije. A nežije to tak, že si to zaslúži, že sa tam vymaká duchovne, ale proste prepne do Krista, uvedomí si a začne čerpať z Krista, ktorý v ňom žije. Amen.
Dobre, poďme sa venovať teda tomuto, čo tu je. Čiže je život prirodzený. Ak je život prirodzený, je to život, ktorý je obmedzený, hej, našou silou. Silou duše človeka, jeho vôle, jeho mysle, jeho emócií, jeho telesnej sily. A človek, ktorý bol stvorený na Boží obraz, je silné stvorenie, ale vieme, že pádom do hriechu človek veľmi zoslabol. Vieme, že nielen nemoc, smrť prišla, ale prvé štádium smrti nie je nemoc, ale je slabosť. Hej? Preto treba aj slabosť nenávidieť, lebo to už je prvé štádium smrti. Hej? To už je prvé, čo sa v ľudstve ukázalo, sa ukázala slabosť. A človek sa nájde slabý, lebo človek je porušený hriechom, ale my budeme dnes hovoriť o tom, ako žiť v Božej sile, aj keď človek príde na to, že je slabý. Hej? Aj človek, ktorý je nové stvorenie v Kristovi, ktorý je kresťan, keď je v tele, je slabý. Ale ako náhle prepne do ducha, začne prúdiť nebeská sila, nebeská múdrosť. Čiže nielen Kristus sa stal našou spravodlivosťou, ale Kristus sa stal aj našou múdrosťou, aj našou silou. Našou duchovnou silou, duševnou silou, fyzickou silou. Amen. Hospodin je mojou piesňou, aj mojou silou. Čiže už len keď toto počúvaš, normálne musíš sa v duchu posilniť, v tele posilniť. Keď toto počúvaš s vierou, tak sa posilňuje každá bunka tvojho tela. A toto, keď počuješ, len povieš na to amen. Už toto, keď počúvaš, posilňuje sa každá bunka tvojho tela, posilňuje sa tvoja myseľ, tvoja pamäť, posilňuje sa tvoje rozhodovacie, vôľové schopnosti, rozsudzovacie schopnosti, duchovné schopnosti. Amen. Halelúja. Takže je prirodzený život a ten je charakteristický tým, že ľudia ustávajú slabnú. Dokonca to je napísané, že mládenci. Mládenci, mladí ľudia, to sú ľudia, ktorí sú známi svojou vitalitou, svojou silou. Hej? Keď hovorí písmo, že mládenci, keď písmo napísalo, že seniori už ustávajú a slabnú, tak to by bolo jasné. Ale tu je napísané, že dokonca aj mládenci. Hej? Mladý človek je plný energie, sily, hormóny na vrchole, proste entuziasmus, očakávania od života. Proste je plný prirodzenej sily, ale je to veľmi, veľmi také diskutabilné, je to veľmi také chvíľu je, chvíľu nie je. Za chvíľu človek sa môže dostať na koniec svojich síl. A toto tu je napísané, že mládenci ustávajú a slabnú, ľudia, ktorí nežijú v duchu, sa podkyňajú a padajú. Čiže keď nežiješ v duchu, tak sa podkyňaš, padáš, klesáš, slabneš. To je charakteristika človeka, ktorý je poškodený hriechom. A to je každý človek. Ale, vďaka Bohu, my nie sme len prirodzený človek. My sme nové stvorenie v Kristovi. Duch Svätý je v nás. A preto o nás platí. Ale nedie sa to automaticky, ale písmo hovorí, ale tí, čo očakávajú na Hospodina, dostávajú novú silu. Vznášajú sa na krídlach ako orli. Bežia a neslabnú, chodia a neustávajú. Vznášajú sa na krídlach ako orli. Rozumieš, to je niečo také, že samozrejme, niekedy aj vtá, keď musí zlietnúť, tak musí vynaložiť určitú silu, ale potom sa dostane na nejaký vzdušný vír a už len plachti. Hej? Už sa len vznáša, už len chytíš to vanutie v duchu a už sa len vznášaš, čo znamená, že vidíš veci z Božej perspektívy, nadnášaťa prúdenie Svätého Ducha, proste prúdiš, hej? Znášaš sa. Čo chcem zdôrazniť, samozrejme je to, že toto nedieje sa automaticky, ale písmo hovorí, že tí, čo očakávajú na Hospodina. A chcem dve veci vypovedať, lebo dvojakým spôsobom si môžeme vysvetliť a môžeme pochopiť, poňať. Obidve vysvetlenia, obidva poňatia sú správne, čo znamená očakávať na Hospodina. To, čo klasicky v
kresťanstve je známe, je to, že je tým myslené očakávanie na Hospodina, že sme pred Pánom v modlitbe, v uctievaní, či už v osobnej modlitbe, alebo v spoločnom spoločenstve s bratmi, sestrami, uctievame Pána, modlíme sa, alebo doma uctievaš Pána, modlíš sa v jazykoch a očakávaš, hej? Očakávaš, napríklad dostaneš sa do situácií divných, nevieš ako ďalej, lebo aj naše mentálne schopnosti sú obmedzené, náš prirodzený človek je obmedzený, ale písmo hovorí, že to, čo ľudské oko nevidelo, ľudské ucho nepočulo, čo nevieš zachytiť prirodzenými zmyslami, tak vieš zachytiť, hovorí, že Boh nám to zjavil duchom. Hej. To, čo na mysel človeka nevie vstúpiť, to, čo proste nevie prirodzenými zmyslami zachytiť, proste za hranicami prirodzeného človeka začne fungovať duchovný človek a duchom môžeš uchopiť veci, ktoré sú ďaleko za tvojim porozumením. V tvojom duchu žije Svätý Duch, vydáva ti svedectvo a Svätý Duch vidí za kopec, Svätý Duch vidí za roh, Svätý Duch vidí do budúcnosti. Svätý Duch vidí veci z Božej perspektívy. Ale človeku je dostupná len tá mentálna múdrosť, tá úroveň, ktorú má, ale vie do toho prísť pomazanie, vie sa do toho Svätý Duch zapojiť, keď očakávaš na Hospodina. Preto mnohokrát sa len modlíme v jazykoch a písmo hovorí, že naša myseľ je bez ovocia, to znamená, že už nedúmeš vo svojej mysli, naopak, modlitba v jazykoch ti pomôže, že myseľ sa utíši a písmo hovorí, že v utišení a v dôvere, v obrátení, tam je tvoja sila a tam je tvoja záchrana. Izaiáš 30. Hej, tvoja mysel sa utíši, ale tvoj duch začne byť aktívny. Keď sa začneš modliť v jazykoch, je to podobné, ako keby si antény proste duchovné vystrčil, ako keby si satelit nasmeroval správnym smerom. A vtedy sa tvoja viera aktivuje, keď sa modlíš v jazykoch, tvoj duch sa aktivuje a stávaš sa o mnoho citlivejším, vnímavejším v duchu. A Pán ti vie oživiť nejaké slovo, nejaké zaslúbenia, vie ťa to voviesť do Božej prítomnosti, že začneš vnímať Božiu prítomnosť. Toto je jeden spôsob očakávania na Hospodina. Je veľmi kľúčové modliť sa v duchu. Písmo hovorí, že náš vnútorný človek vtedy zmocneje, posilní sa, vtedy si duchovne vnímavý a ešte raz to, čo na tvoju myseľ ani len neprišlo, ani čo okom nevieš vidieť, uchom počuť, čo ti na srdce nevie vstúpiť, to nám Boh zjavil svojim duchom. To nám Boh zjavil svojim duchom. Čiže toto je očakávanie na Hospodina. Modlíš sa v duchu, tvoja myseľ je bez ovocia a Duch Svätý prichádza na pomoc tvojom dlobe. Duch Svätý ťa berie na nadprirodzenú úroveň, a ty si, dajme tomu, na konci so svojou múdrosťou, ale keď očakávaš na Hospodina, začne nebeská, nadprirodzená duchovná múdrosť vystupovať z tvojho ducha, nie z neba, z tvojho ducha. Lebo my už myseľ Kristovu máme, hovorí Božie slovo. V našom duchu je Kristova myseľ a táto Kristova myseľ začne vystupovať z tvojho ducha do tvojej prirodzenej mysle. Amen. Múdrosť z tejto mysle. Čiže toto je jeden spôsob očakávania na Hospodina. Hej? Keď si v duchu, keď len očakávaš na Pána, keď ho uctieváš, alebo rozjímaš nad nejakými vecami. Hej? Lebo aj rozjímanie je taký čas spoločenstva s Duchom Svätým. Napríklad rozjímaš, ako vylepšiť svoje manželstvo, výchovu detí, ako lepšie kázať evanjelium. Proste rozjímaš a do toho všetkého, a to robíš v Božej prítomnosti a očakávaš na Svätého Ducha. Hej? Čiže modlitba v jazykoch, rozjímanie, proste to sú veci, kedy očakávaš na Pána, alebo čítaš si slovo a očakávaš, kľúčové je, že očakávaš, to je viera, viera očakáva. Očakávaš na Pána, keď otvoríš písma, alebo aj teraz, keď si tu očakávaš, čo Svätý Duch tebe prehovorí. A tí, ktorí očakávajú na Hospodina, tí nadobúdajú novú silu. Čiže prvý spôsob očakávania je to, že čakáme v Božej prítomnosti na Pána. Uctievame ho, modlíme sa v jazyku. Hej. To je asi taký bežný proste výklad týchto vecí, ale ja chcem zdôrazniť ešte dnes druhý spôsob, alebo ako ešte toto očakávanie vieme uplatniť vo svojom živote.
ako žiť tento duchovný život vznášania sa na krídlach a nadobúdania novej sily od Hospodina. A to je to, že nie len vtedy, keď si na modlitbe, nie len vtedy, keď máš oddelený čas pre Pána, ale v situáciách, kedy dôjdeš na koniec svojich síl, ako som povedal pri behu napríklad, hej. Ale pri tom behu, čo sa týka tvojej služby, a teraz ako manžel, čo sa týka tvojho manželstva, ako otec, matka, čo sa týka výchovy detí, čo sa týka biznisu a obzvlášť služby pre Pána, tak človek veľakrát dôjde na koniec svojich síl. V každodennom praktickom živote. A keď dôjdeš na koniec svojich síl, vtedy je dôležité pozdvihnúť zrak k nebu, vtedy je dôležité pozorovať na Svätého Ducha a očakávať na Pána. To je kľúčové. Čiže jeden význam je to, že na modlitbe Božej si, hej, uctievaš Pána, a druhé je to, že neprestane sa modliť. Druhé je to, že proste učíme sa chodiť v duchu. Že proste učíme sa uvedomovať si Svätého Ducha počas každodenného, celodenného života. A práve keď dôjdeš na koniec svojich síl, prirodzení ľudia, telesní kresťania vtedy končia. Keď dôjdu ich hormóny, ich múdrosť, ich sila, ale keď ty dôjdeš na koniec svojich síl, haleluja, vtedy vieš začať čerpať z prameňov, ktoré sú v tvojom duchu, zo Svätého Ducha, amen. Potom prichádza nadprirodzená, keď tvoja viera dôjde na koniec, začína dar viery, začína nadprirodzená viera. Amen. Ty v určitom slova zmysle buduješ svoju vieru a tvoja viera rastie, hovorí Božie slovo. Hej? Viera je z počutia slova, aj teraz buduješ svoju vieru. Ale si v situáciách, kedy tvoja viera dôjde, a písmo hovorí, že veríme vierou Božieho Syna. Je ti dostupná viera Božieho Syna. Je ti dostupná nadprirodzená Božia viera. A v bode, kedy končí tvoja viera, ty prepneš na jeho nadprirodzenú vieru. V bode, keď končí tvoja múdrosť, keď končí tvoja fyzická, duševná sila, duchovná sila, vtedy prepínaš na nebeskú silu. Taká reklama kedysi išla, ktorí sme pamätníci, že tam, kde iní končia, my začíname. Niečo také, nie? Tam, kde iní končia, tam my začíname. Amen. Povedz, tam, kde iní končia, my začíname. Kde končia moje sily? Idem ďalej. Keď nevládzem, pridám. Lebo Pán je mojou silou. Pán je mojou múdrosťou. Pán je mojou spravodlivosťou. Halelúja. Halelúja. Povedz, som človek, ktorý očakáva na Hospodina a dostáva novú silu. A aj teraz dostávam novú silu. Lebo preto som tu dnes prišiel, aby som očakával na Hospodina, na jeho prítomnosť, na jeho slova. Halelúja. Takže v tej situácii, kedy končia tvoje sily, v tej situácii, a pozri sa, Pavol sa nebal týchto situácií. Naopak, Pavol hovorí, že keď som slabý, som silný. On dokonca hovorí, dokonca sa budem chváliť svojimi slabosťami. Lebo keď som slabý, tam som silný. Lebo keď sa chválim svojimi slabosťami, žijem v moci Kristovej. 2. Korintianom 12. Preto keď bdliem, keď som slabý, som silný. Preto písmo hovorí, slabý nech povie, polutujte ma, som slabý. Ale mnohokrát nepovieme, som silný. Mnohokrát nepovieme, o krvavé rany ma uzdravili. Mnohokrát nepovieme, preto Boh chceme polutovať. Však. Buď chceš polutovať, alebo povieš, že si silný. Buď chceš polutovať, alebo chceš vyťaziť. Trošku polutovať a potom vyťaziť. Ale vieš, no tak treba dávať pozor na svoje slova, lebo Kidmur, viete, hej. Príslovia 18, Jakub 3, Marek 11. Dobre, priatelia, takže slabý nech povie, som silný. Prečo? Lebo prepne na tú silu, ktorá je v ňom. Halelúja. Preto tam, kde junáci končia, tam, kde končí prirodzený život, tam my začíname. Halelúja. Vieme ísť ďalej, ako máme prirodzenú silu. Vieme byť múdrejší, než je naša myseľ. Lebo máme myseľ Kristovu. Halelúja. Dobre.
Chcem poukázať na jednu vec. A ktorá má s týmto súvis a potom to prepojíme. Možno nebude to úplne jasné od začiatku, aké je tam prepojenie, ale nakoniec to prepojíme. Poďme do Novej zmluvy, do Lukáša 18. Otvoríme si jeden príbeh o bohatom mladencovi. A potom to prepojíme s Izaiášom 40:30. Lukáš 18. Lukáš 18:18. Tu sa ho opýtal jeden z popredných. Dobrý majstre, čo činiť, aby som sa stal dedičom večného života? A Ježiš mu odpovedal, čo ma voláš dobrým? Nikto nie je dobrý, len jeden, Boh. Veľmi zaujímavé, hej, proste prichádza jeden z popredných, hej, bol známy ako popredný, prichádza ten zo skupiny dobrých, hej, a dáva si záležať na tom, že hovorí, dobrý majstre. Vieš? A ako uvidíme ďalej, on to nehovoril zo zjavenia, hej, lebo napríklad samozrejme, Ježiš hovorí, prečo mi hovoríš dobrý, veď dobrý je len jeden Boh. Hej? A pritom Ježiš bol Boh zjavený v ľudskom tele. Ak o nejakom človeku toto bolo možné povedať, tak to bolo možné povedať o Ježišovi. Amen. Toto je úplne v pohode. Neviem, či vás to niekedy vyrušilo, toto tu, že prečo Ježiš toto hovorí, lebo v podstate tomu patrilo. Hej? Úplne to o ňom patrilo. Hej? Len čo je kľúčové, on toto nemal, ten bohatý mladenec zo zjavenia. Napríklad Petrovi povedal, telo a krv ti to nezjavili, ale môj otec, ktorý je v nebi. A on nepovedal bohatému mladencovi, že chlapče. On hovorí, že čo na neho pozrel, že hneď si ho zamiloval, hovorí iný príbeh o ňom. A hovorí, že toto ti nezjavili telo a krv, ale toto ti pán musel zjaviť, že je tu jeden dobrý, spravodlivý človek, ktorý prišiel zomrieť za hriechy ostatných. Nie. Hovorí, že dobrý je len jeden. Boh. Prečo mi hovoríš dobrý? Vieš, a tam sa ukázalo niečo, tam nešlo o to, že on majstrovi hovorí dobrý. On v podstate prišiel, a Ježiš toto vycítil, on to vedel vnímať v duchu, on prišiel ako popredný. On prišiel ako ten, ktorý sám, to uvidíme neskôr, on sám bol dobrý vo svojich očiach. Hej? Inými slovami, ja dobrý prichádzam k tebe, dobrý majstre. Hej? My sme z tej partie dobrých, z tej partie farizejov, nie saducejov, nie liberálov, tých takých, ale proste ja som dobrý. Ako ty si dobrý, majstre. My sme z tej skupiny dobrých. Hej? To bola pointa. Hej? A toto Ježiš vycítil a to je to, že ty vidíš, že úplne a Ježiš reaguje niekedy ináč na Petra, ináč na ňoho, lebo Ježiš reaguje na to, že či to je zo zjavenia povedané, alebo či to je proste vycítil, toto hneď vycítil a reagoval úplne ináč a hovorí. A tiež je to zaujímavé, čo hovorí. Prikázania poznáš. Nescudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nevydáš krivé svedectvo, ctí si otca matku. On však povedal. A ďalší prekvapivý výrok, hej. Toto všetko som zachovával od mladosti. Sila, nie? Predstav si takého človeka, že povie mu prikázania a on hovorí, dobrý majstre, toto všetko som zachovával od detstva, od mladosti. Ako sa mi svedomie vyvinulo, ako viem rozlišovať dobre od zlého, toto som zachovával. Nie, že snažil som sa zachovávať, nie, hovorí, toto som zachovával. Ja som to zachoval proste. No a tu sa ukázal problém. My to potom za chvíľu prepojíme s tým Izaiášom, ale tu sa ukázal jeden problém a to je problém toho, že on bol presvedčený, že to dokáže zachovať. A teraz je otázka. Ježiš mu to nepovedal preto, aby mu ukázal cestu večného života, cestu spasenia. I keď v istom zmysle áno. Lebo cesta spasenia je
cez zákon, ale nie v zmysle zákon dodržať, ale písmo hovorí, že zákon nás vedie ku Kristovi, lebo zákon bol daný na to, nie na to, aby sme mali v ňom život, ale zákon bol daný na to, aby sme si uvedomili, že potrebujeme zhora prijať život, zvonka, lebo my sami život v sebe nemáme, ale temnotu, smrť, padlú prirodzenosť. Zákon prišiel, aby ľudia pochopili, že sú hriešni. Zákon, vieš, ľudia si niekedy myslia, že zákon bol daný na to, aby sme ho dodržiavali. Že slovo Božie bolo na to, aby sme ho dodržiavali. A samozrejme, my keď sme sa znovu zrodili, my máme novú prirodzenosť a my milujeme Pána, preto chceme zachovávať a preto aj zachovávame jeho prikázania. A keď klesneme, padneme, hneď sa chceme dostať do stavu poslušnosti. Amen. Ale. Ľudia niekedy, Galaťania, nie do toho padli, hej, začali duchom, skončili telom, dostali sa do toho, že síce spasení boli skrze vieru, skrze milosť, ale potom sa chceli do toho dostať, že skrze zákon. Hej. A zákon, nech vás prekvapím, možno áno, možno nie, zákon nie, že len bol daný na to, niektorí ľudia si myslia, že zákon bol daný na to, aby posilnil ľudí v boji s hriechom. Zákon nám pomôže rozpoznať, čo je dobre, čo je zlé, a zákon je dobrý sám o sebe, ale počúvaj, zákon je dobrý napriek tomu, čo teraz poviem. Zákon nebol daný, aby ťa posilnil v boji s hriechom. Zákon bol daný, aby posilnil hriech v tebe. Vedeli ste o tom? Kde to je napísané? Aj v Rímanom 7 je táto myšlienka a potom ešte v 1. Korintianom 15 to je. Ale aj tam to je, táto myšlienka vyjadrená. Písmo hovorí na inom mieste aj v Rímanom 5, že bol daný... dobre, nejdem to motať. Poviem tú myšlienku, že tam je napísané, že silou hriechu je zákon. A že keď prišiel zákon, ešte posilnil hriech vo mne. Inými slovami, zákon bol daný na to, vieš, lebo predsa tam idem, v Rímanom 5 je napísané, že ľudia sa skrze Adamov priestupok dostali do stavu smrti, večného zatratenia a smrť už nad nimi panovala, hriech nad ľuďmi panoval, ale ešte predsa do toho pridal Boh zákon, aby si ľudia uvedomili hriech. Lebo jedna vec je, že si v hriechu, si na ceste do smrti a druhá vec je, vieš, čo aj dnes ľudia povedia? Tak, nie som až taký zlý ako sused, lebo ľudia sa porovnajú so svojím susedom, nie s Božím slovom. Hej? Čiže bol daný zákon, aby si ľudia uvedomili hriech a samozrejme bol daný zákon Izraelu, aby zákon dodržiavali. Ale keď chceš dodržiavať zákon a nie si znovu zrodený, alebo aj keď chceš dodržiavať zákon, no dobre, nejdeme to komplikovať. Židia, keď išli dodržiavať zákon, dostali sa do bodu, že proste ich muselo obviňovať svedomie. Dokonca hovorí Jakub vo svojom liste, že keď sa človek v jednom prehreší, tak prehrešuje sa vo všetkých prikázaniach. Alebo Ján hovorí, že hriech už má ten, kto môže dobre činiť a nerobí dobre. Hej? No ale čo chcem tým povedať? Ale predstav si, že napriek tomu, že zákon bol daný, aby ľudia pochopili, že sú hriešní a že potrebujú spasiteľa, ešte sa našli ľudia, farizei, ktorí proste brali Boha vážne, našli sa a rozhodli sa echtovne dodržiavať zákon. A rozhodli sa, že ideme to dodržať. A tu začína problém. Keď niekto z lásky k Bohu, z vďačnosti, alebo že chce dodržiavať zákon, keď chce žiť dodržiavať zákon, že miluje Pána, že chce žiť požehnaný život a tak ďalej, to je iná vec, ako keď niekto si chcel nadobudnúť priazeň Božiu a milosť Božiu skrze zákon. Hej. Oni ešte pridali. A čím viac pridali, vieš, čím viac pridáš, tým viac si uvedomuje, že si mimo.
tak potom museli začať maskovať svoje hriechy, byť pokrytcami. Vnútro stalo také, ako je, padlé, ale navonok boli obielené hroby. Navonok vyčistili misu, hej, aby bola krásna. Ale vnútro nedokázali vyčistiť. A toto je problém. Hej. A oni začali hrať navonok túto zbožnosť vonkajšiu, ale nechceli priznať, že ich srdce ďaleko od Hospodina, ale hrali spravodlivých. Hej. A zjednodušujeme to trošku, ale pointa, ešte raz, zákon nebol daný na to, aby človeka spasil, ale aby človek pochopil, že je hriešný, riadne si to uvedomil. Ja to zvyknem povedať tak, že zákon je ako zrkadlo. Nastaví ti, aby si videl, kde si špinavý, kde si dobitý, kde si doraňaný, kde to míňaš. Zákon je zrkadlo, aby si sa videl, aký si. Aby si videl, že potrebuješ umyť, že potrebuješ zachrániť, ale hoci ti zrkadlo ukáže na tvoju špinu, zrkadlom sa nedokážeš umyť. Čiže toto robí zákon. Zákon ťa nedokáže očistiť, obmyť, ale dokáže ťa nasmerovať na Mesiáša, na krv baránkovú, preto písmo hovorí, že zákon bol daný, aby ťa priviedol ku Kristovi. No dobre, to bola kratšia biblická odbočka, ale teraz, čo chcem povedať. Presne v tomto bode bol tento mladý muž a on hovorí, on bol z partie dobrých a hovorí proste, ja toto od mladosti už zachovám, Pane. A potom vieš, čo Ježiš robieval? Potom Ježiš pritvrdil, hej? Podal zákon? Dobre, tak pritvrdíme. Keď zákon, tak zákon. Preto Ježiš hovorieval, že starým bolo povedané, ale ja vám hovorím, hej? Starým bolo povedané, nezosmilníš, ale ja vám hovorím, kto by už žiadostivo pozeral, už by kul pikle, hej? A tak ďalej. Tak už zosmilnil. Bolo povedané starým, v zákone Mojšovom bolo povedané, že nezabiješ, ale ja vám hovorím, kto by zostával hnevať sa na brata, hej? To by mal brata v nenávisti. V Mojšom zákone bolo povedané oko za oko, zub za zub, ale ja vám hovorím, inými slovami, Ježiš išiel na srdce. Išiel na to, aby ľudia si uvedomili, že jedna vec sú vonkajšie skutky, ale že problém vychádza zo srdca človeka, z vnútornej prevrátenosti, že celá podstata je zlá, preto je ovocie zlé, lebo strom je zlý. Nie strom sa pokazí, že ovocie je zlé, ale ovocie je na nič, lebo strom je na nič. Hej? A teraz Ježiš proste preto pritvrdil k farizeom a tu aj pritvrdil a hovorí tomuto, že dobre, jedno ti ešte chýba. Predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach. Potom príď a nasleduj ma. A on sa veľmi zarmutil, keď to počul, lebo bol náramne bohatý. Teraz, niekoľko myšlenok textu, hej, ako to niekedy ľudia zle chápu. Poprvé, Ježiš tu nepovedal, že každý, kto ho chce nasledovať, potrebuje urobiť to, že všetok svoj majetok rozdá, či už chudobným, či priniesie apoštolom k nohám, hej, alebo neviem čo. A prečo to vieme? Vieme to preto, lebo napríklad Pavol, keď hovorí, tak hovorí, píše Timoteovi, keď hovorí o pastorácii bohatých, že bohatým, tí, ktorí sú bohatí, napíš im, nech sú štedri, nech sú zdielní, hej, a nech sa nespoliehajú na toto bohatstvo. Nech nedúfajú v pozemský majetok, ale nech dúfajú v Boha. Hej. Čiže on nepovedal, Pavol, keby toto bola Božia vola, Pavol by napísal, bohatým napíš, nech to všetko rozdajú chudobným a nech idú a nasledujú. Hejťa. Takže toto nie je, ale čo videl, Pavol videl, že toto je, čo ho usvedčí. Pavol Ježiš videl, že toto je niečo, čo ten bohatý mladenec nedokáže prekonať. Hej? Preto mu povedal túto vec, aby došiel na koniec svojich síl. Lebo až keď dôjde človek na koniec svojich síl, vie byť spasený. Až keď si človek uvedomí, že je hriešný, vo svojej podstate nenapraviteľný hriešník a že nevie sám sebe pomôcť, vtedy sa obráti k Bohu, vtedy začne volať o milosť, vtedy
je jeho srdce pripravené, aby dostal zjavenie o Kristovi, o Mesiášovi, ktorý bol baránkom, ktorého krv tiekla, ktorého obeť raz a navždy bola daná za hriechy všetkých ľudí. Takže chcel tohto chalana, tohto mladého muža dostať do bodu, že aby si uvedomil, že on to nedá z vlastných síl. A tu vidíme jednu vec, že keď človek, že keď ťa Boh dostane, alebo keď ťa situácia, život, povedzme, dostane do situácie, že sa dostaneš na koniec svojich síl. A teraz, či sa to týka spasenia, či sa to týka hmotného zabezpečenia, či sa to týka zdravia, či sa to týka čohokoľvek. Až keď sa človek dostane na koniec svojich síl, respektíve keď si uvedomí, že potrebuje Boha, až vtedy sa vyobrátiť k Bohu o pomoc. Hej. Ešte raz poviem, problém tohto mladenca, počúvajte, problém tohto mladenca nebolo jeho bohatstvo. Problém tohto mladenca bol, že sa spoliehal na svoje bohatstvo. To je obrovský rozdiel. Pamätáte aj to podobenstvo, čo Ježiš povedal, a ten príbeh, že bol muž, ktorý taký biznis rozvinul, že naplnil svoje stodoly, proste, hej, do puknutia hovorí, že blázon, tejto noci požiadajú tvoju dušu, hej. A potom hovorí, že toto je o človeku, ktorý spoliehal na svoj majetok. A toto aj Pavol napísal. Čiže toto je veľká vec a otázka je, na čo spoliehaš vo svojom živote. Niekto spolieha na svoju múdrosť, niekto spolieha na svoj majetok, niekto spolieha na svoje rečnícke umenie, na svoje nadanie, niekto spolieha na niečo, čo je v spätosti s jeho prirodzenou silou, s prirodzenou múdrosťou a preto nevie spoliehať na Pána. To, čo platí pri spasení, čo som sa vám snažil ukázať, to platí v každej oblasti života. Žiaľ, tento mládenec sa dostal do bodu, že odišiel zarmútený. Každý človek, ktorý príde k zákonu, má dve možnosti. Buď odíde zarmútený, lebo nechce nasledovať Krista, nechce zanechať smilstvo, nechce, neviem čo všetko, sa zrieť z mamonu, nechce, proste chce si žiť po svojom, odíde zarmútený. Môže byť človek pobožný, od mladosti zachovávať, čo sa len dá, ale je väčšinou jedna vec, 13. komnata. Je niečo, čo človek sebe chce podržať pod svojou nadvládou, nechce dať pod pánstvo Ježiša a toto je problémom mnohokrát. Hej. Toto sa stane ostňom po tom človeku. Hej. Ako Jebusejci boli ponechaní a potom boli obrovským problémom. Hej. A celý Izrael už bol dobitý, Jeruzalém bol dobitý, ale Veža Dávidová, teda vtedy vrch Sion patril Jebusejcom a vysmievali sa. Hej. Čo chcem povedať? Jebusejcov treba zničiť. 13. komnatu treba Pánovi otvoriť, odovzdať kľúče, lebo Boh je dobrý. On má dobré plány s tebou. Moja otázka je, ten mladenec odišiel zarmútený, lebo nemal vieru v Pána. Keby mal vieru v Pána, ja sa s vás pýtam jednu vec. Keby ten mládenec odozdal kľúče od 13. komnaty, kľúče od kasičky, hej, rozdal by chudobným, ako mu povedal Ježiš, a nasledoval by Ježiša, čo by sa stalo? Ostal by na veky chudobný, ostal by žobravým mníchom, chodil by v zablšenom habite ako žobravý františkán a bol by žobravým mníchom, v smradlavom ruchu, spotenom, hnusnom, odpornom. Taký by bol. Halelúja, priatelia. Keď to čítame v Markovi, potom Ježiš pokračuje, lebo potom boli šokovaní učeníci, hej, a pýtali sa, kto teda môže vojsť do nebeského kráľovstva, ešte sa k tomu vrátime. A potom im Ježiš hovorí, a Peter samozrejme potom ide ďalej, ale my sme, páne, my sme všetko dozdali. Ale Petra nenaťahoval, lebo Peter to urobil, povedal zo zjavenia a Peter to urobil v súlade so svojím životom. Peter v tom bode naozaj zanechal všetko a nasledoval Pána. A preto ho nenadieval Pán ako toho bohatého mladenca, ale hovorí Petrovi, Peter, tak ti to vysvetlím, že v tomto veku stonásobne toľko
kto zanechal otca, matku, priateľov, čokoľvek, domy, čokoľvek si zanechal pre evanjelium a pre moju slávu. Stonásobne v tomto veku. K tomu síce prenasledovanie v tomto veku, ale večný život. V tomto veku a v nebesiach. Amen. Čiže, čo chcem povedať, on jasne hovoril, áno, bude prenasledovanie, ale stonásobne, on keby toto rozdal a keby sa hýbal vierou, keby vedel zanechať pre evanjelium a pre pána toto, čo mal na účte, toto, čo mal v peňaženke, keby toto vedel rozdať, stonásobne toľko, hovorí Božie slovo. Amen. Tí, ktorí očakávajú na Hospodina. Keby bol očakával, čo znamená očakávať? Očakávať znamená, že Boh zasiahne v tej situácii, v ktorej sa nachádzaš. Očakávať na Hospodina znamená, že dôveroval by pánovi. Stonásobne v tomto veku. Ja ti poviem jednu vec, keď ty pre evanjelium niekedy musíš pretrhať nejaké vzťahy, alebo nie, tí ľudia pretrhajú nejaké vzťahy. Keď zanecháš lepší život, lepšiu finančnú situáciu kvôli evanjeliu, kvôli pánovi, aby si ju mohol slúžiť, alebo neurobiš určité kroky, lebo by to znamenalo síce kariérny rast, ale kompromis, ale hýbeš sa v Božom pláne, prečo všetci neutekáme do Kanady, alebo neviem kde? Neviem, niekto možno pre iné veci. Mnohí neutekáme pre evanjelium. A pretože nás Boh niekde povolal, že nás niekde zasadil, amen, a vieme, že tu je Božie povolanie. A tu sa Boh o nás postará. A keď sme pre evanjelium boli schopní niečo opustiť, amen, stonásobne v tomto veku. Amen. Čiže, čo chcem povedať, on sa zarmutil, odišiel, lebo neočakával na Hospodina, lebo nedôveroval pánovi v tejto veci, ale odišiel smutný. Inakšie poviem vám, čo si ja myslím. To si len myslím, to v písme nie je. Môžem sa myliť, mohlo to tak byť, nemuselo tak byť a môžeš si ty myslieť inú vec o tom, ja ti poviem, čo ja si o tom myslím. Hej. Písmo k tomu nič nehovorí, čiže môžeš si myslieť, čo chceš a ustávaš biblicky. Hej. Niektorí si myslia, že byť biblicky znamená byť, môžeš robiť len to, čo hovorí Biblia. Hej. Ale bol by z teba Amiš, hej, nakoniec, lebo v Biblii není, že na aute chodíš, tak by si chodil iba na koni, hej. Počúvaj, biblické je všetko, čo nie je v rozpore s Bibliou. Amen? V duchu je veľká sloboda. Proste, čo je v rozpore so svedectvom, so svedomím, čo je v rozpore s písmom, je biblické. Není biblické len to, čo je v Biblii. Biblické je všetko, čo nie je v rozpore s Bibliou. Zjednodušene povedané. A to je rozdielný pohľad na život, to vám poviem. Poďme k veci. Čo si myslím, že tento bohatý mladenec sa zarmútil, podľa mňa len na čas, ale keď na letnice sa kázalo evanjelium, keď možno neskôr sa kázalo evanjelium, ja si myslím, že on prišiel k pánovi. A možno, že neprišiel. Ja si myslím, že prišiel. A poviem ti jednu vec. Mnohí ľudia niekedy odídu zarmútení, lebo neurobiš kompromis s evanjelium, neurobiš kompromis s Božým slovom. Nekážeme laodicejské také chutné mňam-mňam evanjelium, kde sa zmestí celá sodomogomorská kultúra, aj modlárstvo, aj L, aj G, aj B, aj všetko. Proste zmestí sa tam. Niekto káže také evanjelium, že všetko sa tam vmestí. A žiaden kríž, poď, nasleduj ma, rozdaj, ale len same zaslúbenia, rozumieš? My hovoríme smelo o prosperite a niektorí nás za to hania. My hovoríme smelo o uzdravení, my hovoríme smelo o Božích zaslúbeniach, o našom dedičstve, ale do toho vie vstúpiť človek, keď je ochotný dať všetko, rozdať všetko, že je ochotný, a nielen, že je ochotný, ale to aj urobí, keď je to potrebné urobiť. Lebo to takých by bolo, že ja som ochotný. Až dokiaľ to pán naozaj po mne nechce, hej. Ale ty môžeš dojsť do situácii, že pán chce po tebe rozdaj všetko chudobným, nie?
alebo zober všetko, čo máš na účte a popros horečných, že chcel by si to dať na ich účet napríklad. Napríklad. Chcel som seba uviesť najprv, ale meký som, tak som... Žartujem. Ale keby ťa pán viedol. Rozumieš? Ale niekto spolieha sa na mamon, je mamonár. Mamonár nie je len ten, kto má veľa peňazí. Mamonár je ten, kto sa spolieha na mamon. To je veľký rozdiel. Niekto môže byť chudobný ako kostolná myš a môže byť mamonár. To posledné euro, tých posledných 10 euro tak rozmýšľa a je otrok mamonu, je otrok peňazí, lebo neverí Bohu, nespolieha sa na Boha, je chudobný aj mamonár. A niekto je bohatý a vôbec nie je mamonár. Kľudne rozdá to všetko bohatstvo a znova sa stane bohatý. Boh ho požehná. Bohatý mladenec by neostal chudobný. Mal by 100-krát toľko. A možno nikdy neprišiel k pánovi a možno, že prišiel. A to chcem povedať, keď nekážeme laodicejské, nejaké len také slabé, plitké evanjelium, kážeme plné evanjelium. To znamená, kážeme aj prosperitu, aj že Boh chce uzdraviť každého, kážeme zasľúbenia všetky, že sú nám dostupné v Kristovi, ale plné evanjelium znamená aj plné odovzdanie. Aj plné zasvetenie sa pánovi, aj plné nasledovanie, aj pokánie, aj posvetenie, aj všetko. Správa zláva. Nič neuberáme. Kážeme, čo pán chce od nás a kážeme aj, čo nám pán dáva. A teraz, keď nekážeš kompromisné evanjelium, ľudia sa načas zarmutia, odídu, ale keďže nestali sa polopečenými kresťanmi, majú možnosť ešte prísť k pánovi. Ako aj bohatý mladenec mal možnosť. Nebol taký Ježiš, že choď, rozdaj všetko chudobným a potom príde a nasleduj ma. Bohatý mladenec sa zarmute neotočil, odišiel a Ježiš za ním kričí. Alebo počkaj, vieš čo? Stačí, že doniesieš desiatok k Judášovi. Že rozmyslel si to zrazu, lebo videl, že stráca dušu, stráca človeka. A on zahynie na večnosť len za to, že som mu dal príliš vysokú laťku. Nie, naopak, zahynul by aj so svojím striebrom a zlatom, keby sme znížili laťku evanjelia. Lebo nevedel by ďalej nasledovať pána, v prenasledovaní by uhol, lebo aj tak by sa bal, že rozchvátajú jeho imanie. Ale ak sa obrátil k pánovi, čo ja si myslím, že sa obrátil, ty máš aké román svedstvo v duchu? Že sa obrátil, nie? My sme pozitívni ľudia. Veriaci. Ak sa obrátil, už bol skutočne obrátený. A už vedel potom dôverovať pánovi. No dobre, poďme k veci. Čiže človek môže byť chudobný a môže byť mamonár a spoliehať sa na tých posledných 10 eur. Človek môže byť bohatý a nemusí byť mamonár. Môže byť bohatý a môže byť mamonár. Môže byť chudobný a môže byť štedrý. Dlho chudobný neostane. Lebo kto dáva, tomu bude dané. Ak to robí s vierou, ak to neurobí so strachom, dávam, trasiem sa, či mi bude dané, musí dať vo viere. Musí očakávať na Hospodina. Aj keď pracuješ, musíš očakávať na Hospodina, že pán požehnal prácu tvojich rúk. Je veľa ľudí, ktorí poctivo pracujú a veľa požehnania z toho nie je. Musíš očakávať na Hospodina. Amen. Že požehná všetko, čo sa chytia tvoje ruky. Že už požehnal. Dobre. Teraz poďme čítať ďalej. On sa veľmi zarmutil, keď to počul, lebo bol náramne bohatý. A vidiac ho, Ježiš povedal, ako ťažko vchádzajú do kráľovstva Božieho tí, čo majú majetky. Zaiste ľahšie ťave pre zuchom myhli, ako bohatému vojsť do kráľovstva Božieho. A tí, čo to počuli, povedali, kto teda môže byť spasený? A on však riekol, čo je nemožné u ľudí, je možné u Boha. Amen. Počúvaj, aj bohatí môžu byť spasení. V tom je veľké zjavenie. Chápeš? Lebo čo je u ľudí nemožné, u Boha je možné. Preto zvierou kaže evanjelium, že každý sa vie obrátiť, každý sa môže obrátiť, každý sa má obrátiť. Ale teraz, čo chcem povedať, jeden dôležitý princíp, o ktorom chcem teraz hovoriť, a za chvíľu to prepojme s Izaiášom, hej, počúvaj ma.
Ťažko je vojsť bohatému do nebeského kráľovstva. A teraz niekedy ľudia si to myslia, že to je len o financiách. Viete, Ježiš aj takú vec povedal, že blahoslavení chudobní v duchu, lebo oni, čo? Vojdu do Božieho kráľovstva. Amen. Oni budú dedičmi Božieho kráľovstva. Potom na inom mieste povedal, blahoslavení chudobní. Nepovedal v duchu, ale povedal chudobní. Všeobecne. Poviem ti jeden princíp, ktorý učí Božie slovo. Šťastný je človek chudobný, ktorý došiel na svoj koniec, lebo Pán sa stáva jeho bohatstvom, jeho silou. Ale kto je bohatý sám v sebe, nevie čerpať z Božích zdrojov. Lebo vždy sa spolieha na tie svoje zdroje. A teraz, keď sa tu hovorí o bohatstve, nemyslí len na finančné bohatstvo. Niekto je bohatý vo svojej kráse, niekto vo svojom postavení, niekto je bohatý na reči, niekto je bohatý, rozumieš, každý má nejakú silnú stránku. A to je problém, lebo bohatý sa spolieha na to, v čom je bohatý. A chudobný sa spolieha na Pána. A teraz nehovoríme o bohatých, to neznamená, že bohatý, talent, teda bohatý na talenty, na hrivny, že človek obdarovaný, hej, bohatý, alebo aj finančne bohatý, že tá nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Lebo niekto je bohatý, ale chudobný v duchu. Uvedomí si, že sa potrebuje pokoriť a stať sa závislým na Bohu. A to je chudobný. Proste aj bohatý môže byť chudobný. Aj chudobný môže byť bohatý. Bohu. Amen. Rozumiete, aby sme to neobmedzili len na financie. Napríklad, hej, ako príklad, keď chcem uviesť, poďme do Jeremiáša 9, nájdi si to pekne, dneska listujeme v Biblii. Jeremiáš 9. Jeremiáš už rozmýšľal, aké súdy prídu, čo? Jeremiáš 9, 22. Počúvaj dobre, nájdi si to. Máš? Pozri susedovi, či to má, či to našiel. Poď, nájdi si. Buď počúvny. Máš? Jeremiáš 9. To je hneď za Jeremiáš 8. Toto musíš vidieť. Na vlastné oky. Takto vraví Hospodin. Nechvál sa múdry svojou múdrosťou. Nechvál sa silák svojou silou. Nechvál sa boháč svojim bohatstvom. Vidíš, nie je len o finančné bohatstvo. Niekto je bohatý vo svojej múdrosti, v znalostiach, vedomostiach. A na toto sa spolieha. Svet vo svojej múdrosti nespoznal Boha. Lebo bol pyšný na svoju múdrosť. Múdráci, hovorí písmo. Nechval sa silák svojou silou. Nechval sa boháč svojim bohatstvom. Není problém, že je boháč. Problém je, že sa spolieha a že sa chváli svojim bohatstvom. Ale kto sa chváli, nech sa chváli tým, že je rozumný. Vidíš, že rozdiel byť rozumný a múdry. Rozumný a rozumný je ten, kto pozná mňa. Akože nie mňa osobne, ako nie, že teba, ale rozumný je ten, kto pozná Pána. A Ježiš povedal, že večný život spočíva v tom, aby poznali Otca a toho, ktorého On poslal, jeho Syna. Rozumný je ten, kto pozná Pána. Kto sa chváli, nech sa chváli tým, že pozná Pána. Aj Pavol to cituje a hovorí, že kto sa chváli, nech sa chváli v Pánovi. Alebo kto sa chváli, nech sa chváli Pánom. Prečo sa chváli Pánom? Lebo sa spolieha na Pána. Nie na svoju múdrosť, nie na svoju krásu, nie na svoje bohatstvo, nie na svoje schopnosti, nie na svoje hrivny a talenty, nie na svoje rečnícke umenie, bojové umenie, na svoju silu a tak ďalej, doplň si, ale že mňa pozná. To je rozumný človek, ktorý sa chváli Pánom. Inými slovami, prečo to čítam? Rozumiete, prečo to čítam? Že nie je len o bohatstvo finančné. Každý môže byť bohatý v niečom inom. Niekto vo svojej sile, niekto vo svojej múdrosti, niekto vo svojich financiách. A to je jeho problém.
Nie to, že je múdry, my sme za vzdelanie. My nie sme proti vzdelaniu, my sme za vzdelanie. My podporujeme ľudí, aby rastli vo finančnej gramotnosti, v právnej gramotnosti, aby študovali, aby boli rozumní, múdri. Tiež proste nie sme proti tomu, keď idú do posilovne, keď behajú, nech sú aj silní však, nech majú dobrú životosprávu, nech kľudne jedia zeleninu, veď to nie je hriech, ale aj meso. ďalej. Čo hovorím? Aha, že nepohrdáme múdrosťou, sme za múdrosť, sme za silu a bohatý ani nepremýšľaj. Buď bohatý. Amen. Kto má mať peniaze? Mafiáni. Ty, svätý. Amen. Kto bude poslednú žatvu financovať? Mafiáni, oligarchovia. No keď sa obrátia, tak áno. Takže, ale povedz sa, aj keď sa oni obrátia, ty za to môžeš byť bohatý. Povedz, nebojím sa od bohatstva. Lebo Ježiš je môjim pánom. Priatelia, vraťme sa k podstate, k pointe veci. Prečo som prešiel príbeh o bohatom mladencovi? Čo sa týka spasenia, je nám to jasné. Až keď si človek uvedomí, že je hriešný, až keď je zákonom usvedčený, vie ísť ku Kristovi, lebo si uvedomuje svoju bezmocnosť. To sa týka spasenia. Ale mnohokrát, keď je človek spasený už milosťou skrze vieru, chce začať žiť tak viac zo skutkov, tak viac zo svojej sily. Už sa viac snaží zapáčiť Bohu svojim posvetením, svojom... Už, vieš... Keď si viac čítal Bibliu v ten týždeň, viac sa modlil, vydal viacerým ľuďom svedectvo, už sa cíti taký duchovnejší a cíti sa lepšie pred Pánom. Prečo asi? Lebo sa spolieha na seba. A už je v blude. Už je v galatianizme. Už nevie tak čerpať z Božej milosti. Hovorím teraz proti posveteniu, proti modlitbe, proti čítaniu Božieho slova? Nie. Proti vydávaniu svedectva? Nie. Vydávaj svedectvo, čítaj si Bibliu, modli sa, ale nie s tým získať si Božiu priazeň, zaslúžiť si Boží úsmev. Ale naopak, že máš Boží úsmev z vďačnosti, z radosti, z lásky k Pánovi, dodržiavame prikázania. Nie, aby sme si zaslúžili večný život, ale pretože večný život v nás je. Motív je rozhodujúci. Amen. A v spasení to ľudia chápu, čo sa týka spasenia, ale teraz, čo sa týka všetkého. Nie len spravodlivosti. Kedy príjmeš Kristovú spravodlivosť, keď prídeš na to, že tvoja je plúhavé rúcho, ako hovorí písmo. Kedy očakávaš na Božiu múdrosť, kedy očakávaš na Boží zásah, keď dôjdeš na koniec svojich síl. A to je dnešná dobrá správa, že tam, kde iní končia, my začíname. Tam, kde končí tvoja múdrosť, začína Božia múdrosť. Tam, kde končí tvoja sila, začína Božia sila. Amen. Ale, a týmto zakončíme dnes, očakávaj na Hospodina. V tej situácii. Čiže ešte raz, očakávanie na Hospodina nie je len to, keď sa modlíš v jazykoch, keď uctievaš Pána, ale očakávaj na Hospodina, keď sa dostaneš do neriešiteľných okolností, do ťažkej situácie, keď nevieš, ako ďalej, keď nevieš, čo už robiť, aký ďalší krok ešte robiť vo svojom manželstve s výchovou detí, v podnikaní, v službe Pánovi, v akejkoľvek oblasti života. Keď sa dostaneš na hranu svojej múdrosti, svojej síly, svojich schopností, svojich talentov, dobrá správa evanjelium dnešného dňa je, že Pán nie len tvojou spravodlivosťou, ale aj tvojou múdrosťou, je aj tvojou silou, je aj tvojou piesňou, je aj tvojim víťazstvom, je aj tvojim pokojom, je všetkým, čo potrebuješ. Amen. On je všetkým, čo potrebuješ. On je tvojim životom. V ňom máme všetko, čo potrebujeme k zbožnému a víťaznému životu. V ňom máme všetko, aby sme ušli porušeniu, ktoré je vo svete. V ňom máme všetko. Už to máš v sebe. Už to je v tvojom duchu, skrze Svätého Ducha, skrze nové stvorenie. Kristova myseľ, jeho sila, jeho vzkriesenie, všetko už je v tebe. Len keď dojdeš na koniec, vtedy
musíš pohliadnúť na Pána. Vtedy musíš pohliadnúť na zasľúbenie. Vtedy musíš očakávať. A teraz očakávať, keď hovoríme očakávať, není to pasívne očakávanie. No, došiel som na koniec cíl a teraz už očakávam. Teda, no, očakávam. Ja už očakávam a už je... No, čo urobí Pán? A potom prídeš na to, čím sme začali. Očakávaš, očakávaš a potom pasívne očakávaš. Hej, a potom povieš, ušlo moje právo môjmu Bohu. A kde je Boh? A kde sú zasľúbenia? A kde sú tie veci, Gideon hovorí, čo nám rozprávali otcovia? A kde sú tie zázraky? A kde je to prebudenie? A kde je tá prosperita? A kde je to víťazstvo? A uniklo moje právo môjmu Bohu? A ja očakávam. Ja, keď Pán bude chcieť, aj motýka vystrelí. Nie, priatelia. Čo je praktické očakávanie? Praktické očakávanie je, alebo aktívne očakávanie je, že použil som autoritu v mene Ježiš, preklial som tú chorobu, preklial som tú rakovinu, prikázal som život do každej bunky v tele, uveril som, že okrvavé rany ma uzdravili. Vidíš, toto je aktívne očakávanie. A očakávaš, nie že Pán zasiahne, ale očakávaš a prijímaš, lebo viera je teraz, že už teraz sa to uvoľňuje. To je tvoje očakávanie. Tvoje očakávanie je v prítomnosti, lebo viera je teraz. Viera je teraz. To je aktívne očakávanie. Že ty očakávaš, že v tej tvojej situácii, v tých okolnostiach, Pán bude tvojou múdrosťou, Pán bude tvojim uzdravením, Pán bude tvojim pokojom, tvojou trpezlivosťou, všetkým, čo potrebuješ, je Pán. Keď dojdeš na koniec svojich síl. Čiže to není zlá správa, že došiel som na koniec svojich síl. Pozri sa, sme normálni ľudia. Sme poškodení hriechom. Celé stvorenstvo očakáva už proste, kedy príde Mesiáš z Kariša pokoja. Kedy proste už sa nevieme dočkať našej Otčiny, ktorá je v nebesiach. Ale priatelia, pokiaľ sme tu, môžeme očakávať, aktívne očakávať na Pána. Nie je to pasívne, falošné očakávanie. Môžeš čakať. Niekto čaká na prosperitu, niekto čaká na prebudenie. Slíži probuzení, nepřichází, slížime probuzení, očakávame prebudenie. Počuli ste také meno? William Booth? Zakladateľ armády spasy. Kde je teraz armáda spasy? Iná vec, ale to bolo jedno prebudenecké hnutie. A on povedal, ja nečakám na Božie hnutie. Ja som Božie hnutie. To nebolo arogantné, to nebolo pyšné. On vedel, kto je v Kristovi. On vedel, že je chrámom Svätého Ducha. On žil v prebudení, preto prebudenie vedel priniesť. Povedz, I'm not waiting on move of God. I am move of God. Move of God. Ja som nikdy nechodil v angličtinu, to len som pochytil. Keď Boží mužovia kážu, keď ich počúvam po anglicky, keď čítam po anglicky. I'm not waiting on move of God. I am move of God. Čo? Hnutie je moving, ale move of God je hnutie. Ja len to opakujem, čo som počul Božieho muža povedať. A možno tam bolo moving, ale veď ma rozumieš, hej? Ja ti to priložím do slovenčiny, aby to bolo jasné. Povedz, ja nečakám na Božie hnutie, ja som Božie hnutie. Lebo keď ja sa hýbem, Svätý Duch sa hýbe vo mne. Svätý Duch sa hýbe so mnou. Svätý Duch sa hýbe na mne. Halelúja. Moje nohy sú jeho nohy. Lebo som mu ich odovzdal. Moje ruky sú jeho ruky, lebo som mu ich odovzdal. A keď ja kladiem ruky na nemocných, nemocní sa uzdravujú a budú sa mať dobre. A keď ja kážem evanjelium, moje slova sú duch a život. Lebo on inšpiruje moje slova. Lebo odovzdal som Pánovi svoj jazyk. Odovzdal som Pánovi svoje ústa. A keď ja hovorím,
Pán hovorí. Za predpokladu, že nie som v tele, netrepem. Ale keď som v duchu. Amen. Nie je to sila? Ľudia čakajú, že kedy Boh zasiahne, kedy príde prebudenie. A Boh čaká na ľudí. Nie ty čakáš na Boha, Boh čaká na teba. Toto je veľký blúd dnešnej doby. Mnohí čakajú na vyliatie ducha. Ó, kedy bude vyliatie ducha? Posledné vyliatie ducha. Kedy bude vyliatie ducha? Kedy bude vyliatie ducha? Vyliatie ducha bolo na letnice. Za A. Za B. Prijal si krst svätým duchom. Amen. Povedz susedovi, máš to. Musíš vedieť, že to máš. Peter hovorí, zlata a striebra nemám. To neznamená, že neveril v prosperitu a nežil v prosperite. Práve možno rozdal chudobným. Možno práve dal. Všetko niekde inde. Hej? Na budovu. Kartu si zabudol doma napríklad. Čo hovorí? Zlato a striebro nemám. Ale čo mám, to ti dám. Súcit. Nie. Hovorí, čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista Nazareckého. Čo máš? Povedz, mám meno. Meno nad každé meno. Meno Ježiš. Fú. Ale čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista. Máš to? Máš to? Či očakávaš na prebudenie? Povedz, ale o tom hovoríme, že očakávam na Hospodina. Ale ja hovorím, že aktívne očakávaš a nepasívne. Niektorí, chcem ti ukázať rozdiel medzi tým, niektorí pasívne očakávajú na prebudenie. Slížime probudenie. Očakávame prebudenie. Očakávame Boží pohyb. Očakávame ďalšiu vlnu. Očakávame najväčšie vyliatie v dejinách. To je pasívne očakávanie. Ak to takto čaká, nedočkal by sa, ale dočká sa, lebo budú niektorí, ktorí budú aktívne očakávať a cez nich sa hnutie uvoľní a oni povedia, vidíte, to je ten pohyb, ktorý sme očakávali. A oni si pomyslia, nepovedia to, aby to neznelo pyšne, ale oni si povedia, vďaka Pánovi. Ale my sme ten pohyb priniesli. Ale potom v pokore povedia, ako Pavol, viac som sa napracoval ako oni všetci, lež nie ja, ale milosť Božia, ktorá je vo mne. Amen. Vieš, a nemáš, niekto to takto povieš a už mu to pripadá, už niektorí môžu rozmýšľať. Doteraz to bolo dobré, ale teraz to už začína byť arogantné. Počúvaj ma, niečo ti poviem. Toto môže arogantne pripadať k tomu, kto je pyšný, kto je arogantný. Prečo? Lebo on tak rozmýšľa, ako rozmýšľa, tak toto vidí cez svoje okuliare. Keď Pavol povedal, viac som sa napracoval ako títo všetci, tak to mohlo vyzerať dosť arogantne. Ale on chápal, aj to vypovedal, lež nie ja, ale milosť Božia. V jeho ústach to nebola náboženská fráza. Vieš, prečo sú ľudia pyšní? Lebo vedia, že oni si to vydreli, že oni to urobili, nie milosť Božia. Ale ľudia, ktorí vedia, že oni na to nemali, že boli v riadnom bahne, vedia, že došli na svojich koniec, na svojich síl, na koniec svojich síl, spoľahli sa na Pána, spoľahli sa na Božiu milosť a vedia, že Božia milosť to urobila v nich, tí vedia byť vďační Pánovi. Tí sú vďační. A vedia jednať vo viere a vedia jednať v autorite. A vedia, že to urobili oni a pritom vedia, že to urobil Pán v nich. A milosť Božia v nich. Hoci to urobili oni. Hoci Dávid zabil Goliáša, bola to Božia sila, ktorá ho zrazila. Hoci Mojžiš rozdelil Červené more, bol to Boh, ktorý držal to more rozdelené, kým bolo treba. Ale Mojžiš to urobil. A takisto my kladieme ruky, my uzdravujeme nemocných, my kažeme evanjelium, my sa staráme o tých, ktorí uveria, ale je to Božia milosť, je to Božia moc, je to Svätý Duch, ktorý to urobí. Ale to nemôže povedať, že my uzdravíme. A Ježiš hovorí, vy choďte a vy uzdravujte. A nám je jasné, že to robí Ježiš, ale skrze nás. Ale nemôže očakávať, Pane, my očakávame, kedy uzdravíš nemocných. On čaká, kedy ty položíš ruky. Ty si na ťahu. Keď sa hrá šach, raz si ty na ťahu, raz je ten druhý na ťahu. Nejako môj kamarát, mal som kamaráta na ZDŠ, keď sme hrali šach.
bol som trošku lepší, trošku viac. A on mi hovorí, teraz urobím ja 3 ťahy a potom ty môžeš urobiť 3 ťahy, hej? Uznal, že som lepší o 2 ťahy. Keby povedal, urobím 10 ťahov potom ty, to by mal veľmi zlé sebavedomie. Ale hovorí, urobím ja 3 ťahy, ale vedel, že som podstatne lepší, lebo nepovedal, urob 2 ťahy, urobím 2 ťahy, potom ty, povedal, urobím 3 ťahy, potom ty. Ale však sa takto nehrá. No veď práve, veď práve. To, o tom išlo. Ale teraz počúvaj. Boh už v Kristovi urobil, čo bolo potrebné urobiť. Amen. Boh už v Kristovi zmieril svet so sebou. Jeho krvavé rany nás už uzdravili. Mysel Kristovu už máme. Boh nás už požehnal všetkým duchovným požehnaním. My už sme posadení v Kristovi a už sme vždy nad a nie pod. My už sme oslobodení od hriechu. Ale potrebuješ nie pasívne, ale aktívne to očakávať. To znamená prijať to a očakávať, čo znamená, že keď vo viere vykročíš, tak to bude fungovať.